Košice. Mesto, ktoré po 8 storočiach pestrej histórie zaujalo významné postavenie na mape Európy, vyrástlo v modernú metropolu. Ponúka široké možnosti pre 250 000 svojich obyvateľov a tisíce ľudí z východu Slovenska i spoza hraníc. Ako centrum priemyslu, obchodu, štátnej správy, kultúry i športu prerástlo aj v centrum vzdelanosti. Dnes v tomto meste okrem mnohých stredných a vysokých škôl sídlia aj 3 univerzity. Jednou z nich je Technická univerzita v Košiciach. Oficiálne vznikla v roku 1952, no tradíciami, ktoré sa viažú k Baníckej akadémii v Banskej Štiavnici, jej história siaha až do 18. storočia. Dnes, ako 3. najväčšia univerzita na Slovensku, predstavuje centrum technického vzdelávania, vedy a výskumu stredoeurópskeho významu. Poskytuje prístrešie pre viac ako 1600 zamestnancov, ktorí vzdelávajú vyše 16 000 študentov na jej 9 fakultách. Fakulta baníctva, ekológie, riadenia a geotechnológií ako nástupkyňa Baníckej akadémie v Banskej Štiavnici už vyše polstoročie úspešne rozvíja klasické banícke odbory, ktoré doplnila o celý rad nových atraktívnych smerov či už z oblasti geológie, geodézie, geografických informačných systémov, ropného inžinierstva, priemyselnej logistiky, riadenia procesov alebo využívania alternatívnych zdrojov energie, environmentálnych technológií či geoturizmu. Svoje vedecké a výskumné kapacity smeruje najmä na vývoj špičkových technológií a nových postupov pri získavaní surovín a ich následnom spracovaní, pričom spolupracuje s viac ako 30 partnermi z celého sveta. Hutnícka fakulta už vyše 50 rokov vychováva odborníkov so širokým uplatnením nielen v hutníctve, ale aj v automobilovom priemysle, strojárstve či energetike. Vo sfére vedy a výskumu sa dnes orientuje najmä na problematiku nanotechnológií, nanomateriálov, bionanotechnológií a spracovanie odpadov. V obojstranne prospešnej spolupráci s partnermi z praxe boli na jej pôde vybudované viaceré špičkové laboratóriá, z ktorých spomeňme vodný model plynulého odlievania ocele, centrum spracovania odpadov a centrum elektrónovej mikroskopie. Strojnícka fakulta vznikla v dôsledku vtedajšieho rozmachu industrializácie Slovenska. Ročne takmer 4 000 študentov odovzdáva najnovšie poznatky z perspektívnych odborov strojárstva 26 profesorov, 37 docentov a 102 odborných asistentov. Ako prvá fakulta v Slovenskej republike, ktorá získala ocenenie Prestížna organizácia vedy a výskumu, stabilne patrí medzi hlavné piliere Technickej univerzity. Fakulta elektrotechniky a informatiky so svojím zameraním na elektroniku, elektrotechniku, elektroenergetiku, ale najmä na telekomunikácie a informatiku, ponúka študentom atraktívne vzdelanie, ktoré otvára široké možnosti pracovného uplatnenia doma i v zahraničí. Jej pedagogickí i vedecko-výskumní pracovníci svojimi výsledkami posúvajú fakultu do pozície významnej a kvalitnej vedeckej a vzdelávacej inštitúcie, ktorej patrí popredné miesto medzi fakultami slovenských vysokých škôl. Stavebná fakulta je modernou vedeckou a vzdelávacou inštitúciou, na ktorej domáci i zahraniční študenti získavajú vedomosti v odboroch z oblasti tvorby budov a prostredia, inžinierských konštrukcií a dopravných stavieb, environmentálneho inžinierstva, ale aj ekonomiky a riadenia v stavebníctve. Svojím podielom prispievajú aj k bohatej výskumnej, vývojovej a odbornej činnosti, kde získavajú nielen nové poznatky, ale aj významné ocenenia. Ekonomická fakulta svoje poslanie rozvíjať poznanie a poskytovať kvalitné profesionálne vzdelávanie v oblasti ekonomických vied naplňa aj prostredníctvom bohatej výmeny študentov a pedagógov s renomovanými univerzitami z Veľkej Británie, Nemecka, Francúzska, Talianska, Španielska i Grécka, Poľska či Fínska. Silnou stránkou fakulty sú jej výrazné aktivity v rámci početných národných a medzinárodných vedecko-výskumných projektov.
Fakulta výrobných technológií sa od svojho vzniku v roku 1992 postupne vypracovala medzi špičkové technologicky a výrobne orientované fakulty na Slovensku. Ponúka vzdelávanie v odboroch výrobné technológie, výrobná technika, strojárske technológie a materiály a priemyselné inžinierstvo. Vedecko-výskumná činnosť prebieha v špecializovaných laboratóriách fakulty formou rôznych typov projektov, za ktorú pracovníci fakulty získali viaceré významné ocenenia. Fakulta umení poskytuje štúdium v študijných programoch dizajn, voľné výtvarné umenie a architektúra a urbanizmus. Veľkou snahou fakulty je vytvárať pre študentov možnosti čiastkového štúdia v zahraničí, čo viedlo k študijným pobytom jej študentov v mnohých krajinách strednej i západnej Európy. Študenti a pedagógovia Fakulty umení sa výrazne angažovali v projekte Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013, kde výrazne prispeli k víťazstvu Košíc v silnej konkurencii. Letecká fakulta je uznávanou vzdelávacou leteckou inštitúciou, ktorá poskytuje odborný rast a zvyšovanie kvalifikácie každého študenta, ktorý sa zaujíma o letectvo a vedecký výskum v tejto oblasti. Umožňuje vzdelávanie v oblasti leteckého strojárenstva, leteckej elektroniky, riadenia leteckej dopravy a základného pilotného výcviku. Veda a výskum na leteckej fakulte sú zamerané na základný a aplikovaný výskum v oblasti leteckého strojárenstva, leteckej elektroniky a leteckého manažmentu. Technická univerzita v Košiciach sa stala jedným z nosných pilierov slovenskej vedy, umenia a vysokoškolského vzdelávania. Je jedinou univerzitou na Slovensku, ktorá ako celok získala certifikát kvality v oblasti zabezpečovania procesov vzdelávania, výskumu a podnikateľskej činnosti na úrovni verejnej vysokej školy.